Matriky, ktoré poznáme ako hrubé, ťažké, rukou písané knihy, sa postupne stávajú minulosťou. Fungujú už totiž aj v elektronickej podobe. Projekt elektronickej matriky navyše umožňuje občanom od októbra žiadať z domu cez internet o rôzne potvrdenia a výpisy z matričných kníh, ako napríklad o duplikát rodného či sobášneho listu. Kto nechce, tak už nemusí chodiť na matriky osobne. Elektronická matrika je informačný systém, do ktorého majú prístup všetky matričné úrady na Slovensku. Týmto sa vytvára zoznam matričných udalostí alebo databáza matričných udalostí, ktoré sú spojené so sobášom, s úmrtím, s narodením. A týmto sme chceli občanom uľahčiť ich spôsob vybavovania. To znamená, že z pohodlia domova prostredníctvom internetu, prostredníctvom počítača si vybavia doklady, môžu si požiadať o duplikáty napríklad rodného listu, sobášneho listu, úmrtného listu. Tiež si môžu zažiadať o zmenu priezviska a mena. Ak občan potrebuje napríklad duplikát rodného listu, môže ísť priamo na portál elektronických služieb Ministerstva vnútra alebo na stránku www.slovensko.sk. Cez lokátor služieb si vie vyhľadať konkrétnu službu, v tomto prípade vyhotovenie potvrdenia o údajoch zapísaných v matričnej knihe. Systém vyžaduje prihlásenie občianskym preukazom s čipom, zadaním bezpečnostného osobného kódu. Následne stačí vyplniť pripravené formuláre a zvoliť si spôsob vyzdvihnutia duplikátu, osobne na úrade alebo poštou. Celú žiadosť treba potvrdiť zaručeným elektronickým podpisom. Občan dostane potom do svojej elektronickej schránky potvrdenie žiadosti a oznámenie o dátume doručenia. Tento spôsob vybavovania má pre ľudí viacero prínosov. Šetríme čas a peniaze občanovi tým, že nemusí vycestovať na ten úrad, nemusí zaplatiť za tú dopravu a je to rýchlejšie a efektívnejšie. Pri elektronických službách, kde sa využíva zaručený elektronický podpis, občan ušetrí polovicu zo správnych poplatkov. To, že matriky sú ponovom prepojené jedným systémom, navyše občanom umožňuje, že už nemusia chodiť vybavovať matričnú agendu len na úrady v mieste trvalého bydliska. Najmä pre ľudí žijúcich či pracujúcich mimo bydliska to je veľká výhoda. Znamená to, že tak ako v minulosti, keď som potreboval nejaké údaje z matriky, napríklad rodný list alebo sobášny list, tak som musel ísť na svoju matriku, ktorá viedla moje údaje. Tak teraz v podstate človek môže ísť na najbližšiu matriku, ktorá je k dispozícii a táto matrika mu tieto údaje vydá. To znamená, keď človek pracuje v Bratislave a žije niekde mimo Bratislavy, tak nemusí si brať dovolenku na to, aby išiel na príslušnú matriku a tieto doklady dostal, stačí si to vyžiadať v Bratislave. Z hľadiska funkčnosti systému je pre štát dôležité aj to, že tento projekt zjednocuje a overuje dáta o všetkých občanoch. Elektronická matrika spočíva v tom, že sa vlastne centralizovali všetky matričné dáta, tie, ktoré boli pôvodne vedené na vyše 700 matrikách po celom Slovensku, a tieto sa centralizovali do jedného systému. V rámci tej centralizácie sa vlastne všetky dáta previedli do jednotnej štruktúry, tak jak v minulosti niektoré boli vedené systémami Ministerstva vnútra, niektoré boli vedené špeciálnymi systémami vyvíjane pre potreby jednotlivých obcí, niektoré boli vedené v listinnej forme. A vlastne všetky tieto dáta sa dostali teraz do centrálnej databázy a do elektronickej formy. Nábeh na systém bol pre samosprávu výzvou. V konečnom dôsledku by však mal byť prínosom aj pre úrady v mestách a obciach. Na jednej strane je tu obrovská záťaž, obrovský nápor na prácu na odborných zamestnancov. Na druhej strane je tu očakávanie budúcich výsledkov, teda tých benefitov, ktoré prinesú tieto systémy jednak pre úrady, v tom, že budú mať modernejšie, lepšie uchopiteľné nástroje na poskytovanie služieb obyvateľom, to, že dáta budú bezpečné, to, že sa bude môcť aj historicky archivovať a digitalizovať napríklad celý systém matrík, to, že budú údaje presnejšie. Na druhej strane je tu benefit pre občanov. Postupné zjednocovanie dát je dôležité najmä z pohľadu budúcnosti. Matričné dáta sú totiž dôležitým zdrojom informácií pre register fyzických osôb, ktorí využívajú aj ďalšie informačné systémy štátu. Upratanie v údajoch o občanoch umožní, aby systémy, a teda štátne úrady, mohli v budúcnosti pracovať s informáciami o občanoch automaticky a nemuseli ich za každým na novo žiadať.